Ahoj dievčatá a chlapci, nezabudli ste na mňa? Ja som vaše školské rádio. Dobre som si cez prázdniny oddychlo, teraz som pripravené robiť vám radosť v novom školskom roku. Pozorne počúvajte, pripravili sme si pre vás aj novinky, ktoré vás určite budú zaujímať. Počúvate vysielanie vášho rádia. Rádia Perfekt. V dnešnom vysielaní si vypočujete návraty, krátke správy z udalostí, ktoré sa udiali počas prázdnin. interview s pani riaditeľkou. Viete, čo je e-twinning? 5 minút slávy. Kvíz alebo zasúťažte si s nami. Vtipovisko. Pod pokrievkou alebo čo sa práve varí. Návraty. S posledným zazvonením zvončeka sa žiaci rozprchli na prázdniny, ale v škole predsa niekto zostal. Boli to učitelia, ktorí si dovolenku odložili o týždeň a prišli do školy. A čo robia učitelia v škole bez žiakov? Tí naši vymaľovali 2 triedy, aby sme sa v škole cítili príjemne. Ďakujeme. Keby sme sa poobzerali okolo seba a spýtali sa, čo sa v škole zmenilo, odpoveď by bola: Je opravená a vymaľovaná budova telocvične. Máme vydláždený chodník cez trávnik. Je zabudovaný druhý basketbalový kôš na nádvorí. V prechodovej učebni je zabudovaná interaktívna tabula a čoskoro bude pripravených na použitie aj 20 tabletov. Triedy a chodby sú vyriadené, privítali nás pekné nástenky. Na to, že boli prázdniny a dovolenky, urobilo sa celkom veľa práce. Interview s pani riaditeľkou. Ako počujete, otvárame novú rubriku nazývanú Interview s. Dnes sme si k rozhovoru pozvali pani riaditeľku školy Martinu Olšiakovú. Pani riaditeľka, prajeme vám dobrý deň. Dobrý deň. Dovolíte, aby sme vám položili niekoľko otázok? Pravdaže. Tešíte sa na nový školský rok? Áno, tak ako každý rok, tak si myslím, že aj tento bude zaujímavý, tak treba sa naň tešiť. Môžete nám prezradiť, čo zaujímavé nás čaká v tomto školskom roku? Tak v novom školskom roku nás čaká dosť zaujímavých vecí. Hneď na začiatku v novembri to bude prvýkrát testovanie piatakov v monitore. Samozrejme máme novú interaktívnu tabulu spolu s 20 tabletmi. No a dokončí sa multifunkčné ihrisko na dvore. A ako bude pokračovať úprava toho multifunkčného ihriska? Tak, dokončí sa rekonštrukcia vlastne toho druhého basketbalového koša, založia sa ochranné siete a upevní sa ešte volejbalová sieť. Ďakujeme vám za odpovede. Veríme, že boli pre nás poslucháčov zaujímavé. Prajeme vám pekný deň. Pekný deň aj vám všetkým. Viete, čo je e-twinning? Čo je e-twinning, vám už hovoriť nemusíme, najmä keď v ňom pracovali a pracujú skoro všetci žiaci školy. V tomto školskom roku budeme pokračovať v rozbehnutých projektoch Okienko k susedom, Pohyblivý svet, obidva so školou Staňkou v Českej republike. Chceme sa lepšie spoznať so školou Gdaňsk v Poľsku a projekt Píšeme spoločne knihu so školou Dolný Roveň v Českej republike. V našej galérii na chodbe v Podkroví si môžete pozrieť fotoreportáže z uvedených projektov. Nájdete tam aj slovensko-český slovník, ktorý zostavili žiaci bývalého 4. ročníka v spolupráci so školou v Benešove pri Prahe. Niektoré triedy projekty v minulom školskom roku ukončili. Veríme, že sa nám podarí nájsť ďalších zaujímavých projektových partnerov a zapojiť sa do zaujímavých projektov.
Dnes vám povieme o projekte, ktorý sme ukončili na konci minulého školského roka. Projekt sa nazýva Friends Across the Sea, priateľstvo cez oceán. Pracovali v ňom žiaci 3. a 4. ročníka Brooklyn Infant and Nursery School, Londýn z Anglicka. Projekt sme začali plniť pred Vianocami a preto prvé naše spoločné aktivity boli vianočné. Nacvičili sme vianočnú pieseň Jingle Bells v slovenčine aj angličtine a naši anglickí partnéri urobili to isté. Každý z nás vyrobil a poslal kamarátovi vianočný pozdrav. Predstavili sme sa v spoločnom pracovnom priestore pomocou obrázkov a krátkych textov v angličtine. Oboznámili sme sa so svojimi školami a výkresmi, obrázkami a aktivitami na vyučovaní. Veselé bolo naše video, v ktorom sme deťom z Anglicka predstavili naše veľkonočné zvyky. V téme Pretože som Slovák sme kreslili naše hrady, zámky a rôzne pamiatky a anglické deti nás oboznámili s mestom Londýn. Našou poslednou aktivitou bola rozlúčka so školským rokom a tým aj s týmto zaujímavým projektom. A pri e-twinningových projektoch ešte zostaneme v rubrike 5 minút slávy. Prečo 5 minút? Lebo naša prezentácia na podujatí v Žiline trvala práve 5 minút, ale pekne po poriadku. Národná služba pre spoluprácu so zahraničím pre projekty e-twinning, ktorá sídli na Žilinskej univerzite, vyhodnocuje každoročne medzinárodné projekty žiakov. V roku 2014 získal náš projekt Okienko k susedom 3. miesto v národnej súťaži. Projekt realizujú žiaci terajšieho 8. ročníka našej školy so základnou školou Staňkov v Českej republike. Projekt je zameraný na vzájomné spoznávanie sa prostredníctvom reči, kultúry, histórie, prírodných podmienok a spoločných koreňov slovenského a českého národa. Slávnostné vyhodnotenie projektov sa konalo v Žilinskej univerzite. Zúčastnil sa ho celý náš pracovný tím, pani riaditeľka školy Martina Olšiaková a vedúca projektu pani učiteľka Píšová. Zablahoželať nám prišiel aj pán učiteľ Kás z partnerskej školy. Slávnosť sa nám veľmi páčila. Zišlo sa nás 7 tímov z celého Slovenska. Privítala nás rektorka Žilinskej univerzity pani Tatiana Čorejová a manažérka projektov pre Slovensko pani Ľubica Sokolíková. Náš projekt predstavili prítomní administrátori projektu Klaudia a Martin. Okrem darčekov, ktoré dostal každý z nás, prebrali sme si diplom a ocenenie 1000 eur, ktoré môžeme využiť na návštevu partnerskej školy. 8. blahoželáme a do budúcnosti prajeme veľa zaujímavých aktivít. Kvíz alebo zasúťažte si s nami. A je to tu. Prichádza vyhodnotenie prázdninových kvízov. Mrzí nás, že ste sa kvízov zúčastnili v pomerne malom počte. Leto a slniečko vás odlákalo k iným aktivitám. Tí, ktorí sa predsa zapojili, budú teraz odmenení. Body bolo možné získavať za správne odpovede a tiež za rýchlosť. Teda, či ste sa zapojili ako prvý. Body sme spočítali a absolútnou víťazkou prázdninových kvízov sa stala Julka Kukučková z 9. triedy. Na druhom mieste sa umiestnila Žofka Kukučková zo 6. triedy. A o 3. miesto sa delia Šimon Kasan z 8. triedy a Monika Gergišáková z 5. triedy. A ešte jedno prvenstvo. Prvým odpovedajúcim na kvízové otázky bol Šimon Kasan. Všetkým blahoželáme a budú im odovzdané prázdninové odmeny. Správne odpovede na kvízové otázky si nájdete na nástenke na hlavnej chodbe školy. A hneď vyhlasujeme aj prvý kvíz v tomto školskom roku. Určite ste si všimli smerovky Viete, čo je e-twinning a nástenky z projektov na prízemí a na prvom poschodí školy. Na prízemí sú aj zašifrované rozprávky a na prvom poschodí pohádky, ktoré šifrovali naši českí projektoví partneri. Vašou úlohou bude rozprávky aj pohádky rozšifrovať a ich názvy napísať do formulárov pod rádiom na stránke našej školy do konca septembra. Tešíme sa na vaše odpovede. Otec sa pýta, čo ste sa dnes učili? Syn odpovedá, písať. Otec hovorí, a čo? Syn odpovedá, neviem, lebo čítať sme sa ešte neučili. Učiteľ napíše na tabuľu príklad. 2 deleno 2
a pýta sa, koľko to je. Trieda mlčí. Nakoniec sa prihlási Janko. No, aká je odpoveď? No predsa remíza, pán učiteľ. Oci, ty máš veľké šťastie. Áno, prečo? V septembri mi nebudeš musieť kupovať pracovné zošity, lebo budem znovu v tej istej triede. Moricko, kde máš žiackú knižku? Požičal som ju Marienke. Chcela vystrašiť rodičov. Pri príležitosti otvorenia nového školského roka reční v škole riaditeľ. Deti moje, toto nie je moja škola, nie je ani vaša, ale naša. Tenučký hlások zo zadnej lavice povie. Tak ju predajme. Príde malá Anička domov zo školy a otec sa jej pýta. Čo bolo v škole? Ale nič, len som dostala 4 zo zemepisu. Nemohla som nájsť Aliašku. A nenechala si ju doma v izbe? Pán Novák sa spýtuje svojho syna. No tak, Paľko, ako stojíš v škole? Celkom dobre, otec. Každý deň v inom kúte. Pod pokrievkou alebo čo sa práve varí. Prihlasujeme sa do krúžkov a tešíme sa na ich činnosť. Pripravuje sa exkurzia pre žiakov 2. stupňa. Piataci nám čoskoro povedia o novom predmete mediálna výchova. Deviataci si pripravujú témy na svoje absolventské práce, prvé v histórii našej školy. Pripravujeme nové medzinárodné projekty. Štvrtáci si vyberajú odmenu za víťazstvo v súťaži o najlepšiu triedu. Zapojte sa do ankiet na stránke školy. Prvá anketa, vaše názory na školské rádio, druhá anketa, viete, čo je e-twinning? Napíšte nám aj do ankety host rádia na stránke školy, koho z pracovníkov školy by ste chceli v najbližšom vysielaní rádia počuť, akú by ste mu dali otázku. Lúčia sa s vami redaktori. Dávid, Tereza, Samo, Áďa, Julka, Kika, Maťo. Počúvate vysielanie vášho rádia. Rádia Perfekt.